Chlapi, tak čo mi to poslali? Je zakazanie tabletky. Dostať sa k ním nebolo ľahké, ale troška vydierania, dvaja hroziví páni a zásielka bola u mňa. Rony robí recenziu, rozumiete mi, banda? Presne viem, čo vás na tabletoch zaujíma a čo od nich chcete, preto som to vyskúšal. Testovali sme výdrž batérií, čo bolo to základné, čo chceli vedieť. Samozrejme flash, to nemôžeme ani vynechať. DVDčka, zasa vec, ktorá naozaj chýba. Flash disky, samozrejme, jeden sme tu pre vás mali a hneď sme ho aj vyskúšali. Počas našich prestávok sme vyfajčili niekoľko cigariet a náš blesk na Samsungu Galaxy Tab fungoval. Nebudem komentovať. Vytlačil som tony materiálov. Volal som na všetky možné miesta, aby som zistil, čo mám skartovať. Neverili by ste aj, koľko kávy sme vypili, ale nepodarilo sa moc dobre. Napriek tomu myška fungovala. Neprecvikol som ho. No a nakoniec sme sa zahrali. Takže k recenzii som dostal dva tablety pripravovaného Galaxy Tabu, ktorý je už teraz momentálne v predaji v tmavo-sivej, respektíve čiernej farbe alebo bielej. Kapacity má 1632 alebo 64 GB, vybavenosť je celkom určite, všetky majú Wi-Fi a môžete si vybrať model z GSM. Líšia sa podľa mňa na najvýš rozmerov obrazovky, kým ten menší, v mojom prípade bielý, mal 8,9 palcu, ten väčší tmavosivý mal 11,1 palcu. Čo sa týka obrazovky, vybavený 1 GHz dual-core procesorom. Pokiaľ viem, tak ešte jedno zásadné rozlíšenie je v kapacite baterky. Ten väčší má samozrejme väčšiu, 7000 mAh. Miliampere hodín. Takže skúsime teraz pokračovať v menovaní výbav Samsung Galaxy Tabu. Hneď ako prvé spomenieme operačný systém. Takže v týchto nových tabletoch je už nová verzia tabletového Androidu, známeho pod názvom Honeycomb. A musím ešte spomenúť niečo z výbavy vonkajšej. Má predný foťák 2 megapixelový a zadný 3 megapixelový s prisvedcovacou diodou. Ako vidíte, operačný systém je už trošku viacej prispôsobený používaniu na tabletoch, dokonca si dovolím tvrdiť, že teraz to už začína byť naozaj ono. Možno, že ste si nevšimli, že zmizli 4 klasické Android tlačítka, avšak v spodnej časti obrazovky vám neustále svieti status bar. V ľavej časti sa vlastne premiestnili tie 4 tlačítka, ktoré poznáte, a horný status bar známy zo smartfónov nájdete už teraz v pravej dolnej časti tabletu. Dobrý tablet vydrží celý večer bez nabíjania. Rozhodol som sa spraviť záťažový test baterky nekonečnou slučkou videa. Koľko asi tak vydržal? 4,5 hodiny. Myslíte, že to stačí? Ja si myslím, že asi aj áno.